Wow, giỏi chi nhỉ. Toàn phải quay thì mông mẹ. Nhìn đây nào, nhìn đây nào. Si pozrieť, ako hráme volejbal, my mladší. Tak poďte sem, aby sme mali takú skvelú náladu a atmosféru. Samozrejme nenútime všetkých. Ale keď chcem vidieť a počuť, Sao? ako môžete potom aj deti trénovať doma, čo som tak vymyslel si také svoj tréning na volejbal, tak my vám to teraz ukážeme. Tak mládež, kruh pravidelný, poprosím. Dobre, takže prvá veľmi jednoduchá vec je... Chứ con này nó không nạnh. Ale trošku to sme poňali volejbalovo, takže ruky máme vlastne v košíkoch, dá sa povedať. Áno, oni vám to ukážu pred tvárou. A hádžeme silovku. Prvenci musíme házať kopce, to znamená, počkaj, držme mikrofón. To znamená košíkov a hoď, hádžem mu kopec a on sa snaží v košíkoch aj chytiť. Keď samozrejme ide lopta vyššie alebo nižšie, tak hoci aj chytí, ale v košíkoch ju znova hádže mne naspäť. Ukážeme? Košík. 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 A najlepšie je pritom aj nejaký pokrik si dať a my vlastne konkrétne tie pokriky, ktoré sa týkajú tej disciplíny. Ideme, košík, tak všetci, hej? Tak ideme to rozohrať teraz. Dobre, chytíme, hodíme, snažíme sa do sekundy. Poďme, pripraviť sa, deti. Košík.